Dnes hovoríme, to je bug takmer každej softvérovej chybe, od menších preklepov po fatálne zlyhanie systému. Ale pôvod tohto slova je oveľa doslovnejší a kurióznejší, než by ste čakali. Písal sa rok 1947. Obrý elektromechanický počítač Harvard Mark II zaberal polovicu miestnosti. Všade cievky, káble a rytmické cvakanie relé. A naraz problém. Výpočty nesedia, výsledky kolíšu, stroj sa správa podivne. Technici otvorili servisný panel a hľadali obvyklú chybu. Prehriatý kontakt či chybný spoj. Namiesto toho našli moľa. Skutočného hmyzieho sabotéra uviaznutého v relé, ktorý spôsobil skrat. Grace Hopperová, jedna z najvýznamnejších priekopníčok informatiky, moľa opatrne vybrala. Vlepeného do laboratórneho denníka ho opatrila poznámkou First actual case of bug being found. Prvý skutočný prípad, kedy bol v počítači nájdený bug. Tým sa z obyčajného entomologického incidentu stala legenda. Chyby v programoch sa prestali označovať ako problémy a začali byť bugy. A ich odstraňovanie, debugging, teda vychytávanie múch, presnejšie povedané molí.